budem kandidovať. A to môžeš myslieť, prosím ťa, však kapacitku, ako je on, táto nemocnica potrebuje predovšetkým na sále. Jednoznačne vás by bola za riaditeľa škoda. Vy sa ma bojíte, skrachovanci, čo mi ani po pety nesiahate, ale ja sa nevzdám, budete čumieť, keď ma vyberú. A nastolím tu poriadok a úctu k starším. Zdraviť sa budete Kezičov, Kolom a Kristián, ako za Rakúsko-Uhorská. Banda jedna hnusná, nevďačná. No, dobre, banda, máme tu prípad. Vezú nám Evu Otepkovú, matku Jurka Otepku a manželku Borisa Otepku. Ja som jej volala, že sú tu jej manžel a syn a ona bola niekde na služobke, povedala, že to stočí späť do Bratislavy a je tu. Žena 35 rokov, obiehala kamióna, nabúrala do stĺpu, nájdená v bezvedomí, oslabené dýchanie, pravotenzný pneumotorax, spánva nestabilná, naložená fixácia. Očividne má zlomený pravý femur. CT, rozbory, vykrížiť krv, nachystať sálu, Hauptmana, Hrdlička so mnou, Zuzaty hneď tiež. Máme tu celú rodinu, tak ju preboha zachránte. Ale Valika, my čo sme zachránili túto nemocnicu, že by sme nezachránili jednu rodinu? No ide sa operovať na sálu. Tu Kezičov, Kolom, čo tam postávate? Dere, treba operovať. Háveď jedna špinavá, pomeň!